SME, ktoré pretláča, fanatické pretláča pedofíliu a vakcíny a buzny a LGBT a Black Lives Matter a všetky tieto možné iné propagandy na zastavenie bielej rasy a národov. Teraz som šokovalo to stíhanie na toho Dannyho Kollára. Za to, že povie niekto, že chcem budúcnosť pre svoje biele deti, to má byť rasistický trestný čin, čo sa oni zbláznili. Že tá odporná, hnusná, upotená, tlstá, škaredá svinia, krčmery. Jedného dňa celá táto nosatá žumpa skončí žaravým kutáčom cez riť. Boli sme obvinení, ani aj vy ste obvinení, tak jednoducho sme tým najväčším odpadom spoločnosti, takto kedy si bolo myslené. Naopak nás to zjednocuje, aj nás to dalo bližšie všetkých dokopy, lebo, jak sa hovorí, sme pod rovnakým zneužívaním tejto moci. Vy nakáčské, Lipšicové, hovná! Vy vrahovia, vy čurilovské nuly, vy výkali. Odporné, hnusné, nosaté netvory, čo skáčete, ako vám vaši sionfašonskí zabijaci národov pískajú. Ten súboj s tými nesmieme vzdať, tak ako nesmieme vzdať súboj s tými zlými úradníkmi Európskej únie, nesmieme vzdať súboj ani s nimi, pretože to si naše deti nezaslúžia, aby my sme sa vzdali. Jedného dňa všetca skončíte, keď sa karta obratí, všetca skončíte za rebro zavesený na tom najvyššom kandelábri na SMPčku a ja budem stať v prvej rade a tlieskať. V jednej chvíli bude to platiť, že nesedia si zametovať, čo nič neznamená. Ty si stále myslíš, že to je sranda, že? S Denníkom N a so Šnidlom a s Hamranom a so sionistami a s Butorom a s Demešom, že? A s americkou ambasádou. Príďte. Vy hovná. Príďte.